Zo z investícií u autonómnej pokrajiny Vojvodiny i opštiny Kula u sumi 6 milióny dinari u kerestúrskej školy Petro Kuzmiak nedávno podpolno zamenjené ošvicenje. Teraz švica tak volaní LED hrušočky, ktorí šporujú okolo 70% električnej energii. Kročaj po kročaj se robi na osúčasňovaniu objekta, na uvodzeniu tých, jak to teraz napríklad svetla, co šporujú energiu, znači že i zdravší sú samým tým, takže še patrí da še u tým napriame osúčasní sam budinok školy. Tiež tak tu teraz še rozumuje i o uvodzeniu hrejania na gaz, pretože ono isto veľa efikasnejšie od toho spôsobu, na ktorý še my teraz hrejeme. Všelijak, že treba provádziť tot trend súčasný. My napríklad robíme taký stvari i u nastavi, znači školárom še obraca úvahu na obnovljivé židla energií, na šporovanie energií, na to spôsob, znači iz toho nastavného boku, ale isto tak i keď sme u možlivosti konkurovať za nejaké projekty, za financovanie, že by sme náš budinok tým napriame opremili. Jak doznávame, škola nie je jediná ustanova u kerestúre, u ktorej še plánuje prechod na gázne zohrívanie. Po projektu, ktorý opština Kula plánuje vytvoriť u najchodzacím periódze, neodlúhaše zohrívať na gaz bude i Dom kultúry.